Takže čaute a dneska vás tu vítame v novom videu a budeme ochutnávať virálne sladkosti brosky. Takže ako prvú tu máme... Takže prvú tu máme Reese's. Brosky je. Takže ochutnáme ju a dáme vám vedieť, ako chutila. OK, takže vyzerá to nejak takto. Hej, never mi veci. Vyzerá to takto, hej. Je to vlastne, ako keby... Ja neviem, jak sa to ovocie volá, či čo to je, ani neviem, či to je ovocie. Ale je to dobré, chlapci. Takže ideme to ochutnať. Je to ako také tofife, len bez toho karamelu. A vnútri je peanut. Čo je vlastne peanut? Arašidy. Arašidy, hej. Arašidové maslo. Arašidové maslo je vo vnútri. Toto je úplne také tekuté, že taká tenká vrstva tej čokolády. Koľko tomu dávaš? Dobre je to. Je to dobré. Pre alergikov by som moc neodporúčal, lebo letia hneď do nemocnice. Vnútro vyzerá takto, ako vidíte. To je tá vrstva arašidov. A je to veľmi dobré kombinácia arašidy. A koľko tomu dávaš? 0 z 10? Dávam tomu 7,5 z 10. Ja dávam, neviem, ja tomu dám asi tak 8. Neviem, je to také moc sladké. Neviem, nekúpil by som si to len tak, hej, takže dám tomu takých 7. 7 tomu dám. OK, takže za chvíľu vám ukážeme ďalšiu virálnu sladkosť. Takže ako druhú sladkosť tu máme nerdov. To je tiež také virálne, tak ideme si to vyskúšať. Aj my tu máme jedného nerda, tuto je. OK, tak... Dobre, akurát to otvárame. Peťo to nevie normálne otvoriť ako normálny človek, on to musí takým opičím spôsobom. Takže vyskúšam, hej, nejakú misku. OK, už tu máme misky. Misky tu máme, ja som babika. Dobre. Ty vyskúšaj. Vyskúšame obidva, hej. Takže je to také... Sú aj iné príchute. Malý mimozemšťania. To sú také malé bodky ako keby, hej. Malý mimozemšťania. OK, ja vyskúšam. Obal? Kde je obal? Viete, kde je obal? Takto ako vyzerá ten obal. Sú to ako nerdy. A chutí to dosť dobre, chlapci. je to taká kyslá. Je to kyslé. Toto je melón. Takýto zelená bodka. Ako hrášok. Takže máme tu ďalšiu príchuť. Vidíte, že tu je jedna jablková, jedna jahodová. Alebo nie, jedna melónová. Toto je malina a toto je melón. Melón, OK, melón. Sorry, som sa pomýlil. Takže ideme malinovú. No. Daj mi. Tak. Melónovú. To je nejaké červené. Takže dávam tomu 8 z 10. A ty? Ja tomu dávam 9 z 10. Lebo je to veľmi dobré, chuť dobrá, nie je to ani kyslé, ale ani až tak moc sladké, ale obidve sú tam. A sú tam dve príchute. Cena je veľmi dobrá a rádi si to, môžete si to kúpiť. A ja odporúčam a teraz ideme na ďalšiu sladkosť, tak sa uvidíme. Dámy a páni, tento tu chlapec sa nám tu skoro zadusil a ideme... Adamko je po porážke. A ideme natáčať ďalšiu sladkosť. Ja som parkour Tari. Nie som vlastne Tari, ale našiel som túto divnú cukrovú vatu. Ty Ja som Tari. Tari, normálne, ty kokos, jaké salto. Cukrová vata Tari. Tari. Cukrová vata Tari. Wow. Dobre, chlapci, máme tu ďalšiu sladkosť. Ideme ju ochutnať. Adamko, poď sem. Čauko. Dobre, takže máme tu cukrovú vatu od Tariho. Dobre, ideme ju rozbaliť a Ako sa ja dívam na túto tetovačku, čo je v tej cukrovej vate. Ak toto je Tariho biznis,
No tak sa naozaj nemáme o čom baviť, hej? On tam vyzerá, ako keby by žral túto cukrovú vatu celý život, hej? Dobre, takže ideme na to hlavné a ideme ochutnávať. Takže Adamko, tu máš. Ja si tiež zoberiem. Takže... Je to sladkák. Taký sladký ako... Bubblegum. To je strašne sladké. To si nekupujte. Neodporúčam. Ešte sme strašne sladké. To si radšej kúpte normálnu cukrovú vatu, ktorá stojí ani nie euro, než túto cukrovú vatu, ktorá je menšia ako normálna. Chutí horšie ako normálna. Proste hnus. Takže není to taký hnus, ale za to, koľko to stojí, tak to sa ti fakt neoplatí. Keby to bola nejaké špeciálne, že keby to stalo 80 centov, tak by som kúpil, hej. Ale to stojí, že nejak euro 80 alebo proste niečo také, takže ja by som si to nekúpoval, kúpte si to, ochutnajte, posúďte. Ja si toto už nebudem kúpať, lebo to je strašne drahé. Takže, ja tomu dávam 2,1. Ako chuťovo dávam tomu 5, nie 5, 4. Ako je to dobré, ale tá... No chuťovo nie, chuťovo dám takých 6, lebo tá chuť je fakt taká presladká je tam. Niekto, kto má rád strašne sladké, tak toto nech to vyskúša, lebo je fakt sladké, ale to cenovo to sa vám fakt neoplatí. Neviem. Na ochutnávku sa to oplatí, že ochutnáte, ale fakt nekupujte si to. Ja vám to neodporúčam, ale môžeme sa vrhnúť na ďalšiu sladkosť. Takže ďalšie máme Coca-Colu. Sice každý. Ale je to americké, takže to musíme ochutnať. OK, tak ideme sa napiť. Že máme... Kámo! Nevadí. Dávaj. Ideme teraz ochutnávať ďalšiu sladkosť a je to Snickerska. Tak toto vyzerá. To je karamel, a oriešky a čokoláda. Keby to spadlo na rybu. Chutí to ako Snickerska. Chutí to ako Chutí to dobre. Keď sa do toho kusneš, Tak ty si je to také... Teraz to máme rozpučené. A Adamko, to ideme Ojojoj. Ja tomu dávam 8,5. Ja tiež 8,5. Chutilo to ako Snickerska. Veľmi dobrý. Dobre, ideme na ďalšiu sladkosť. A tak Teraz tu máme specialitku. Takže máme tu špecialitku. Je to dubajská čokoláda, priamo z Dubaja vyrobená. Je to kus hliny, je to tráva v hline, asi takto vyzerá. A ideme to teraz žrať, takže želajte, aby sme sa nepogrcali a dajte like. Tak ideme teda ochutnať a keď ochutnáme, dávam vám vedieť. Zobrali sme tyčinku, lebo čokoláda bola moc drahá. A my sme chutnali. Dobre, takže máme tak toto vyzerá. Citrón. No. Čo si urobil moje? Ja neviem, ak sa to spravilo, som proste čarodejník. Takže, idem to zežrať a osmejme sa, ako to chutí. Chutilo to ako úplne hovno. Není to až tak dobre. Na to, ako to draho stojí. Toto vyzerá ako, musím úprimne povedať, vtáčie hoviejko. Dobre, ja tomu dávam. Koľko tomu dávaš?
Vyzerá... Ja tomu dávam 7. Ja 6. 7 z 10. Ja Lebo chuť je dobrá. Okrem toho vo vnútra. Troška to nevyzerá až tak dobre. Je to strašne drahé a je to proste len taký mím. Takže to je všetko pre toto video. Dajte like a odber. A my sa s vami lúčime. Peťko, Svetko, Adis. Dobre, a čaute.